Nebo sa skloňovalo k zemi a dotklo sa človeka. Slovo sa stáva telom. Božie slovo, ktoré je Boha večné, slovo, ktoré stvorilo svet, slovo, ktoré dáva život, je tu medzi ľuďmi. Mocný Boh sa stáva človekom, stáva sa slabým dieťaťom a odozdáva sa do rúk ľudí. Milé deti, milí bratia a sestry, vítam vás na jasličkovej pobožnosti, pri ktorej sme sa prišli poklonom maličkému Ježiškovi a zároveň sme si prišli uvedomiť, že toto malé bezbranné dieťa je našim Bohom, že je našim Spasiteľom, ktorý prišiel tak blízko k nám, aby sme sa ho mohli dotknúť, aby sme ho mohli spoznať a milovať. A dajme si otázku, prečo sa narodil takto? Prečo sa Ježiš narodil v jasne, v maštálke? Prečo sa narodil v biedných podmienkach a nie v paláci do kráľa? Alebo aspoň v dome ako ostatní obyčajní ľudí. O Ježišovom narodení nepísali všetky kroniky tej doby. Jeho narodenie nebolo stredobodom pozornosti. Ježiško sa narodil v tých pokoji na okraji spoločnosti, aby sa stal podobný každému, aby vstúpil do života každého človeka, i chudobného, i bezdomovca, i bohatého, i cudzinca. Tak sa povedal, včera večer som si kúpila nový klobúk. Nehovor, ty nosíš klobúk. To by si neverila, a teraz si to kúpila. Veď keď som včera večer vyšla do kúpičku a vychať. Predstav si tá nová úradnička, čo stráda na lete, si kúpila presne taký istý a hneď sa doma netrčala na ulici. A to ani nedošlo. Chúďačko moje. Taká investícia a tá... Ideš. Anielský chór hľadá nových spevákov do prevodka autu. Konkurs sa koná, nová čistereň anielských lídrov sa opála, tretí ulici vpravo. Toto snad nie je možné, toto si vypije. Novinári nás rozpotajú a Archaniel Gabriel nám to nedajú. A čo také sa stalo? Pokazili sme nejakú reklamnú kameru? Čo? Pokazili? My sme neurobili vôbec nič. Žiadnu reklamnú kampaň. Ani sme len neurobili rezerváciu ubytovania, ani sme... Mňa porazili. Sledujte ma aspoň teraz. Čo sa deje s našimi deťmi? Som rád, že ste ma zaregistrovali. Akú úlohu som vám dal minulý týždeň urobiť? Ak si dobre spomínam, tak som mala rezervovať 2 miesta na preúčenie pre 2 pútnikov, a to som aj urobila. Zabudli ste na 2 slová pred tými pútnikmi. Pre 2 veľmi dôležitých pútnikov. Mimochodom, volajú sa Jozef a Mária. A má sa im narodiť malý Ježiško, spasiteľ ľudí. A viete, čo za ubytovanie ste im objednali? Ja vám poviem čo. Nič. Ale keď si sa si zmyslel šikanienku, všetky hotely sú obsadené do posledného miestnička a urodiny bývajú už, lebo ju tam nenájdeš. Vy sa nesmejte. Vám ten úsmev tiež rýchlo zmizne z tváre. Vám som dal takú úlohu. Úlohu? Nie. No. Mali ste s touto udalosťou oboznámiť celý svet. A čo ste urobili? Nič. Takže teraz musíme zachrániť, čo sa dá, inak budeme neposlušné opat naháňať po nebu. Tu je zoznam vecí, ktorý musíme urobiť. Zabezpečiť iné ubytovanie, zorganizovať anielské chóry, poslať ubytací výbor, zorganizovať tlačovú konferenciu, uviesť v nebeských správach informácie o udalosti.
informovať ľudí, poslať hviezdy. Ale akože nič, ľudí presne o tom informovali proroky, ktorí sme viedli. Jeremiáš, Izaiáš. Prosím vás, pred koľkými storočiami ja som vás žiadal málo reklamnú kampaň. Takže teraz musíme zachrániť, čo sa dá. Postupujte podľa zoznamu a nerečnite. Šéf si asi neprečítal pokyny tejto reklamnej kampane. Keď si Pán Boh prial zanechať ľuďom slobodný život, nemôžeme udalosti okolo narodenia Božieho syna nejako veľmi ovplyvniť. Musíme dúfať, že sa na zemi nájdú dobrí ľudia, ktorí sa o túto svetu ľudí postarajú. Ježiša Krista, Poslednou piesňou vítajú, vítajú, Otcovi zadanie nebeských chválu vzdávajú, vzdávajú, Otcovi zadanie nebeských chválu vzdávajú, vzdávajú. Dobrý večer. Hlásime sa vám z dnešných vydaní našich nebeských televíznych novín. Dnes sme sa dozvedeli zaujímavé skutočnosti, ktoré vás budú určite zaujímať. Priamo z úradu nebeskej reklamnej agentúry sa nám hlási naša myšlená redaktorka zvedavá. Dobrý večer. Z nemenovaného zdroja som sa tiež dozvedela, že naša nebeská reklamná agentúra asi niečo spravila. Jedná sa o udalosť, ktorá je pripravovaná Božou rozhodnosťou už večnosť, priamo od stvorenia sveta. Viac informácií vám však nemôžem poskytnúť, pretože hovorca odmietol akýkoľvek komentár so slovami no comment. Prihlásim sa vám znovu, keď niečo nové zistím. Pre nebeské televízne noviny redaktorka zvedavá. Ďakujeme ti. To je to všetko. Uvidíme sa opäť o hodinu, tak je avizovaná tlačová konferencia. Ďakujem. Tak, a videli ste to. Novinári už niečo tušia. Preto som musel zvolať tlačovú konferenciu. Tlačový hovorca sa tu čo chvíľa objaví. Treba pripraviť podklady. Ubytovanie ste zabezpečili? No áno, ale... Aké ale? V hoteli ani v hostinci ľudia nie sú ochotní ubytovať po cesty. Je to ich slobodná vôľa a ja ich nemôžem prinútiť, ak nechcú sami. No, čiže, ako som už povedala, všetky hotely sú obsadené, no a tak som zabezpečila ubytovanie Ubytovanie? v maštárke. Maštárke. V maštálke? V maštálke! To si ako predstavujete? To bude blamáž! Ale veď takto to bolo aj v pláne. Takto to predpovedali aj proroci. Spasiteľ sveta si predsa príde pre všetkých. Chudobných, pocestných, ale aj pre tých, ktorí sú bez prístrešia. Príde, aby si mi toto všetko zdieľal. Ale ako to vysvetlíme ľuďom? Ide predsa o Božieho syna a vy im zadovážite maštaľku. Však máme šikovného hovorcu, no teda z toho nejako vyseká. A čo? Mária? Pomysleli ste na ňu? Mária je pred pôrodom a vy im zadovážite maštaľku. Ale aspoň je tam ticho, teplučko a nikto tam predsa neblíži.
poriadne dvere tu nemá. Mária, Matka, láskavá, Tvoja láska s nami zostáva. Prídi spolu so Synom, prídi k nám, nech ľuďom srdcia otvára. Prídi k nám, Bože z neba, veď čakáme na Teba. V obeti lásky, sviatosti, Bože náš, daj nám milosti. Prídi k nám, Bože z neba, veď čakáme na Teba. V obeti lásky, sviatosti, Bože náš, daj nám milosti. Hovorca, tu všetko je pripravené? Myslím si, že áno. Upovedomila som spevákov z angelských chorov. Všetko už majú nacvičené, však sem tam môžete počuť, ako nacvičujú. A čo uvítací výbor? No, tu je trochu problém. Problém? My si nemôžeme dovoliť žiadne problémy! Objavili sme troch múdrych ľudí, ale nie z hebrejského kraja. Sú to pohania. Oni očakávajú narodenie Mesiáša, ktoré bolo predpovedané spomínanými prorokmi a distribuované našimi ľuďmi. No, v tých knihách sa píše o znamení a to je kameň úrazu. Ale aký problém, veď myslím, že oči majú. Tak im na cestu pošleme hviezdu a tá im smer ukáže. Na sklade ich máme dosť. Tak to by sme mali. A čo informovanie ľudu? Ty si radia svoje. Majú vlastné programy. Aspoň si to myslia. Už hádam ani v Mesiáša nevedia. Mám skvelý nápad. Spolu s veľkou hviezdou pošlime hromadu malých hviezdičiek s pomašom letákom o príchode Božej lásky, Spasiteľa, Božieho Syna medzi ľudí. Budú tvoriť ich chvost a ako bude letieť, budú rozlievané do celého sveta. Výborný nápad. Dajte pisárom príkaz, nech sa dajú do rozpisovania oznámu. A vy sa k ním tiež pridajte. Poďmi na svet, prišlo k nám svetlo sveta. Otvor môj zrak, nech vidí krásu lásky, z ktorej srdce ti spieva, že
sa skláňať, prišli sme ti vyznať, si náš Boh, si dokonalá láska, dokonale svätý, dokonale nádherný ku nám. Vážení diváci, opäť vám prinášam vybrané správy z nebeských televízií. O malú chvíľu si začne naša konferencia Nebeskej reklamnej agentúry. Z miesta konania sa nám hlási naša vyslaná redaktorka zvedavá, ktorý odovzdáva slovo. Vážení diváci, o minútku sa začne tlačová konferencia Významnej udalosti. Na svet sa má narodil Spasiteľ. Na organizácii príprav sa podieľa naša Nebeská reklamná agentúra. Ale teraz už venujeme pozornosť práve začínajúcej sa tlačnej konferencii. Vážené dámy a vážené páni, vítam vás na dnešnej tlačovej konferencii. Na začiatok by som chcel začať s oficiálnym vyhlásením, a to, že dnes o 24. hodine sa v mestečku Betlehem narodí Márii a Ježišovi, Jozefovi, malý Ježiško. Táto udalosť bola vo veľkolepom Božom pláne už od nepamäti a my máme teraz tú čest byť na nej účastní. Teraz, vážené páni a vážené dámy, je čas na vaše otázky. Redaktor účastní, hlasovanie. Pán hovorca, je pravda, že organizovanie týchto veľkolepých udalostí prijalo práve zaprčí Nebeskej agentúry. Musím konštatovať, že všetko prebieha podľa plánu a nič sa nezanedbalo. Redaktorka zvedavá Nebeské televízne noviny. Hovorí sa, že rodina pochádza z Nazaretu. Tak prečo sa potom vybrali na púť do Betlehema? Áno, máte pravdu, naozaj pochádzajú z Nazaretu aj do Betlehema. Vieme, pre Máriu to nie je jednoduché, ale Stvoriteľ obdaroval ľudí slobodnou vôľou. A keďže sa císar rozhodol ščítať ľudí v krajine, Mária a Jozefovi neostáva nič iné, ako ísť do Betlehema. Jediné, čo môžeme, je napomáhať s všetkými silami trpiacej rodine. Prepáčte, prebieha vysielanie. Pán hovorca. Pán, zdroj, ktorý nechce byť menovaný, nám prezradil, že rodinu chcete ubytovať v Mašťane. Nie je to škaredá? Na prvý pohľad to môže vyzerať ako škaredý západ, keď sa ide o Božieho syna z kráľovského rodu. Ale už z toho je vidno, ako všetko z ľudí bytostne zdieľa, že neprichádza to len pre bohatých, ale hlavne pre chudobných a trpiacich. Pán hovorí sa, že nepripravne ste žiadne uvítané. Môžete nám túto informáciu dementovať? Môžem. Anieli majú pripravené slavnostné glória. Pozvali sme 3 kráľov z východu, ktorí donesú kadidlo, miru a zlato, čo sú dary hodné Božieho syna. A na cestu im posielame hviezdu, ktorá bude ukázať miesto narodenia malého Ježiška. Čiže očakávame, že sa primaštali si to aj iní obyčajní spásy.
Do Betlehema sme vyslali nášho najúceho rektora, s ktorým sa podarilo na spojení. Prihlásime sa hneď, ako sa nám to podarí. Ďakujem. Svetlo mám, nech stále vo mne plá. Ja všetky svetlo mám, nech stále vo mne plá. Ja všetky svetlo mám, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Kamkoľvek pôjdem len, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Dal mi ho Ježiš sám, nech stále vo mne plá. Či je tma, či je noc, či je tma. These little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. Čo vzdycháte? Len pekne píšte. Vyspevovať to by vám bolo. Treba robiť aj poctivú prácu. Len pekne píšte a žiadne ulievanie. A nie, že tam urobíte nejaké pravopisné chyby. Milý sa pomopíše s mäkkými. Videli ste predsa sami v televízii, že sa od nás očakáva vytvorenie hviezd, ktorá povedie chvost hviezdy. Vo vašich rukách je teraz osud rozšírenia radostnej zvesti medzi ľuďmi. Tak neúskajte a pekne prepisujte. Ja mám doma počítač. Môžem to vytlačiť a rozmnožiť. Žiadne také. Každý ľudský tvor musí dostať svoje osobné, originálne pozvanie. Musí byť šité na mieru. Žiadna šablona. No a nezabudnite v texte dôrazniť, že Ježiš je Boh, že je Emanuel. Ale no tak si zaspievajte a práca vám pôjde hneď rýchlejšie. A potom šup, zaveste hviezdičky na chvost hviezde. Nech radosná zväz o Emanuelovi letí svetom. Búvaj, dieťa krásne, uložené viacne. Búvaj, kapoľa, milostivé Jezúda, budeme ťa kolísať, aby mohol dobre spať. Ježišku náš milý, aby sa ti snili veľmi
sa nám podarilo spojiť s našim nemeckým žartom, ktorý sa práve nachádza v Betléme. Pozdravujem vás z Betléma. Práve sa nachádzam pred bránmi Mačanky, kde sa narodil Spasiteľ. Je tu neuveriteľný zvuk. Ako môžete počuť, spievajú to anielské chóry. Na okole žiaľ jasná hviezda. Z okolia sa pribehujú pastieri, pretože netušili, čo sa deje. Ale teraz spoločne sa radujú s ostatnými. Pri jasličkách sa objavili aj traja bohatí králi z východu. Teda, táto radostná zvesť sa šíri medzi neveriacimi. Hviezdy padajú zo skvosta a tie najjasnejšie hviezdy padajú po celom svete. A nesú zvesť o narodení Ježiška. Mnoho ľudí, ktorí túto malé poslánky dostali, sa sem ponáhľajú, zanechávajú svoje trápenia a sa pridávajú spevom radenia. Niektorí dokonca aj odozdávajú túto informáciu iným. Je ťažké popísať slovami, čo sa tu deje. Je to strašný ruch. Ale pozor, Jozef prichádza na žďať. Málo naredí, aby spieval vyššie. Malý Ježiško asi zaspal a Mária si tiež potrebuje oddychnúť. A to by nám povedal anielské chóry znovu. Počkaj, neznovu. Začali spievať uspávané. Prepáčte, končím svoj výstup a pridávam sa k nim. Pri nebeskú televíziu redaktor úžasný. Vážení diváci, mali ste možnosť vidieť, čo sa deje v Betleheme. Prepáčte, ale aj my končíme naše vysielanie a bežíme sa tešiť a radovať ostatným. Ak chcete, pripojte sa s prvým anielom a ohlasujte radostnú zvesť medzi vašimi známymi. Lúčime sa. S pozdravom, Emanuela. Boh je s nami. Adeste fideles, leti triumfantes, venite, venite in Betlehem. Adeste fideles, leti triumfantes, venite, venite in Betlehem. Natum videte, regem angelorum, venite adoremus, venite adoremus, venite adoremus Dominum. Dziewica, Bogiem sławienna, Maria, u Twego Syna, Gospodina, Matko Zowena, Maryja, Wyślina, spójrz nam, Kyrie eleison. Twego dzieła czciciela, Bożycie, usłysz głosy, napełnisz liczno wiecie, słysz modlitwę, jąż noszymy, a